tomto videu ti predstavím 3 druhy materiálov, ktoré používame na výrobu našich nálepiek. Dozvieš sa, ako ich správne aplikovať a kde nájdu svoje uplatnenie. Transparentný vinyl. Transparentný vinyl je ideálny pre nálepky, ktoré chceš aplikovať na bielu alebo bledú stenu či nábytok, alebo na priehľadné povrchy, ako je okno alebo sklenené dvere. Na tento materiál tlačíme dizajny, ktoré sú komplikovanejšie a nemajú jasné ohraničenie. Dizajny na tomto materiáli sú vyrezané s 3 mm okrajom a sú vytlačené bez bielej farby. Aplikácia je veľmi jednoduchá, nálepku opatrne odlepíš od podkladového papiera a nalepíš na vybraný povrch. Pri lepení dávaj pozor, aby sa ti jednotlivé časti nálepky nezlepili dokopy. Biely vinyl. Biely vinyl je všestranný materiál, ktorý vynikne aj na tmavých povrchoch. Na tento materiál tlačíme jednoduchšie dizajny, ktoré majú syté farby a jasné ohraničenie. Nálepky na tomto materiáli orezávame na kraji dizajnu, takže sú bez okrajov. Pri aplikácii tohto materiálu je tiež dôležité, aby sa ti jednotlivé časti nálepky nezlepili dokopy. Ak sa tak stane, opatrne oddel jednotlivé časti od seba. Hrubou manipuláciou môže prísť k natiahnutiu materiálu. Spodná strana tohto materiálu má šedú farbu, takže ľahko zakrie nečistoty na stene. Textilná nálepka. Textilná nálepka je mimoriadne odolná a flexibilná, kvôli čomu je vhodná najmä na steny s hrubozrnou omietkou. Podkladová farba tohto materiálu je biela, takže ho používame na rovnaké dizajny ako biely vinyl. Ak sa po nalepení nálepky rozhodneš dizajn zmeniť, môžeš textilnú nálepku jednoducho prelepiť. Vďaka svojej štruktúre sa tento materiál nenaťahuje, čo zjednodušuje aplikáciu aj manipuláciu so samotným materiálom. Tento materiál má jemne šedý podklad, takže tiež zakryje farebné nečistoty na stene. Tento materiál je hrubší, takže nekopíruje zrnitú omietku. Spôsob lepenia. Nezáleží na tom, aký materiál si vyberieš. Začni tým, že nálepku opatrne odlepíš od podkladového papiera a nalepíš na vybraný povrch. Nálepku jemne pritlač, aby si odstránila všetky bubliny. Na lepenie väčších kusov nálepiek môžeš použiť mäkkú handričku alebo stierku. Stierku však používaj iba na rovných povrchoch. Na hrubozrnej omietke by si mohla zničiť nálepku. Dúfam, že si v tomto videu našla všetky informácie. Ak nie, prosím, napíš dolu do komentára, čo ťa o našich nálepkách ešte zaujíma. Nezabudni si pozrieť naše predchádzajúce videá, v ktorých sme si hovorili napríklad aj o tom, ako pripraviť nálepku pred jej nalepením.